nie len slivkový, ale všetkých ovocných druhov je nesmierne dôležitý, nakoľko mu dávame základ z koruny. My to robíme, tento základ, na x rokov. Keď je to slivka na 40-50 rokov, keď je to jablon na plánke na 70-150 rokov, hruška. Je rozdiel, či je to M9 jablon, to je na 20 rokov, MM106 na 40 rokov. A tu musíme byť majstri, lebo strom sa stáva súčasťou nášho života. Ja keď som študoval v Brne, náš rektor, sa mu narodil syn. My sme v noci preskočili do jeho záhrady a vysadili sme mu plánku panenské české. A napísané, pane rektore, aby tolik žil ako táto jablon. A to bolo čosi. Keď sa narodilo dieťa, to bol zvyk. Matka, otec vysadili stromček. Spravidla jablon alebo hrušku, ktoré majú najväčšiu dĺžku života.